Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujem sa jazyku JavaScript a využívam pritom stránku JavaScript Info. V dnešnej lekcii sa budeme venovať ladeniu. Skôr ako začneme písať komplexnejší kód, povieme si niečo o ladení. Všetky moderné prehľadače a väčšina iných stredí podporuje ladenie pomocou špeciálneho užívateľského rozhrania pre vývojárov. Toto špeciálne prostredie uľahčuje nájdenie a opravu chýb. Budeme používať Chrome, pretože má najviac týchto ladiacich nástrojov. Otvorím si vzorovú stránku v novom okne. Zobrazí sa nám tu alert box s textom Ahoj Jano. Otvorím si nástroje pre vývojárov, buď pomocou F12, alebo na Macu stlačím Command, Alt a I a prejdem na záložku zdroje. Môžem si to posunúť trochu vyššie. Máme tu prepínacie tlačidlo. To nám buď zatvára, alebo otvára túto zónu so súbormi. Máme vybratý momentálne index.html. Môžeme si vybrať aj ahoj. JS, to je JavaScript. A teraz to máme otvorené na záložkách. Na obrázku aj tu vidíme tri zóny. Prvá zóna, zóna so zdrojmi, kde sa nachádza HTML, JavaScript, prípadne CSS a iné súbory. Tu máme zdrojovú zónu. Táto tretia zóna je informačná a kontrolná zóna. Tá nám bude slúžiť na to ladenie. Skrieme túto zónu so zdrojmi. Ak stlačím teraz Escape, tak sa nám otvorí na spodu konzola. Tu môžeme písať príkazy, napríklad dáme si vypočítať 1 plus 2. Máme trojku. Môžeme zavolať aj túto funkciu Ahoj priamo z konzoly. Takže dáme Ahoj a ako argument použijeme text ladenie a môžeme to odoslať a vidíme, že sa nám objaví opäť ten alert box. Stlačíme OK a vtedy sa nám tu objaví text nedefinované, pretože táto funkcia neobsahuje žiadny príkaz return. Keby sme ho sem dali, tak sa nám ten text tu zobrazí return a vrátime text Yeti. Tak skúsime to ešte raz. Len toto si musím uložiť. Save. Šipka hore. OK. A máme tu Yeti. Ešte jedna poznámka. Ak by sa vám tento text nezobrazil takto pekne, tak tu v rohu sú také množinové zátvorky, kučeravé zátvorky. Máme tu definovanú funkciu hello s parametrom name a premennú veta, kde využívame ten spätný apostrof a zostavujeme text ahoj, čiarka a tu využívame šablónový literár, ktorý nám nahradí to, čo nasleduje po dolare a množinovej zátvorke tým, čo mu zadáme. Keď sme zadali ladenie, tak name sa nahradí tým ladením. Potom sa tu volá ďalšia funkcia, ktorá je definovaná tu. No a tá funkcia povie tú vetu, ktorú sme si pripravili tu
a ešte navyše pridá okolo nej hviezdičky na začiatku a na konci. Breakpointy alebo prerušenia. Mám si tú stránku obnoviť a máme kliknúť na riadok 4. Na to číslo 4. Vytvorili sme prerušenie, breakpoint, vidíme to aj tu. Breakpoint na riadku 4. Máme ešte vytvoriť breakpoint na riadku 8. To sa nám tiež tu objavilo. Breakpoint je miesto v kóde, kde debugger automaticky zastaví vykonávanie javascriptového kódu. Zastaví ešte pred tým riadkom, to znamená pred say a tu pred alertom. Takže tieto riadky 4 a 8 nie sú okamihu zastavenia toho kódu vykonané. No a keď takto ten kód zastavíme, tak potom tu môžeme sledovať rôzne premenné, môžeme vykonávať príkazy v konzole a tak ďalej. Inými slovami môžeme ladiť program. Vždy nájdeme zoznam tých breakpointov v tejto pravej zóne. Podľa toho, na ktorý klikneme, tak na ten sa presúvame. Môžeme dočasne ten breakpoint zrušiť tým, že dám preč tú fajku. Môžem ten breakpoint aj úplne odstrániť. Pravé tlačítko a odstrániť. Vidíme, že tu máme iba breakpoint na riadku 8. Dáme ho späť, aj tú štvorku. Existuje aj podmienečné breakpointy. A tie nastavíme tak, že klikneme pravým tlačítkom na nejaké číslo a vyberieme si podmienečný breakpoint. A na tomto mieste sa vykonávanie toho programu zastaví iba vtedy, keď tú podmienku, ktorú tam zadáme, ten výraz, ktorý tam zadáme, bude pravdivý. Najskôr zrušíme ten breakpoint a teraz pravé tlačítko a vyberieme si možnosť pridaj podmienečný breakpoint. No a teraz tu nastavíme nejakú podmienku. Tak chceme to zastaviť na tomto riadku iba vtedy, keď hodnota toho argumentu name sa bude rovnať yeti. Dám enter a môžeme si to vyskúšať. Obnovíme znovu stránku. Zastavilo sa to na tej osmičke. Štvorku preskočilo, pretože tá podmienka, že meno sa rovná yeti, nebola splnená. Tu nám ukazuje aj to, čo sa momentálne nachádza v premennej veta. Ahoj Jano. A môžeme pokračovať. Klikneme na tú prvú značku. Pokračuj. Ahoj Jano. Teraz zavoláme ten skript s argumentom yeti. A vidíme, že sa vykonávanie zastavilo na riadku 4. Pretože tá podmienka, že v premennej name je yeti, bola splnená. Tu aj vidíme. Premennej name je yeti. Vytvorená veta je ahoj yeti. Môžeme pokračovať ďalej. Sme na osmičke. Osmička ešte nie je vykonaná. Vykoná sa až teraz. S textom ahoj yeti.